Herecké povolanie so sebou prináša občas aj nepríjemné zážitky. Ľubo Pavlovič si jeden taký pri nakrúcaní seriálu Hrobári musel zažiť. Podobná scéna by v bežnom živote vyvolala zimomriavky a slzy v očiach. Lenže nová čierna komédia Hrobári je teda všeličo, len nie bežná či nudná. A tak aj z takéhoto seriálového pohrebu môže mať človek naozaj rôzne pocity. Kde sa trúsi? Nemôže sa trúsiť, prosím ťa. Som použila svoj najlepší balzam. Viete, aké je to ležať v rakvi? Spýtajte sa herca Ľubomíra Pavloviča. Krátko po prvej klapke myslel na toto. Keď som vstupoval do toho ložka, vystletého tou bielou látkou, takého úzkeho, také úzkej lodičky, tak mal som také trošku pocity. Nie celkom, nemyslím, že nepríjemné, ale nie celkom príjemné. Ale tak potom, jak som to preležal chvíľu, tak som to predýchal chvíľu. Aký to bol pocit? Asi nie moc dobrý, že? Dá sa na to zvyknúť, ale živému nie príliš dlho. Tak, a teraz je chvíľa na poslednú rozlúčku so zosnulým. Čo mám bežalo hlavou? Toto. Toto? Že nie príliš dlho, že sa to dá zvyknúť. No. A sú z toho potom, keď to je niekoľko hodín a dní, sú z toho také preležaniny, no ale ten necíti, ja si to už necíti. To má balzamovací krém? Ako sa vám pozeralo odtiaľ na svet, na všetkých okolo? V začiatku to bolo také trošičku jemne strašidelné, alebo strachopudné. Ale potom som si zvykol. No, normálne. Normálne som to zobral ako nakrúcanie zrazu. To tak sa to pretransponovalo do toho. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.